Na aktuálne dianie sa pozrieme s poslancami Národnej rady. Pozvanie prijal prvý podpredseda Slovenskej národnej strany Jaroslav Paška. Dobrý večer. A predseda OKS v klube SAS Ondrej Dostál. Vítajte. Dobrý večer. Pán Dostál, parlament teda, ako sme už pred chvíľou počuli, schválil vstup Čiernej hory do NATO len tesnou väčšinou, teda presnejšie 78 hlasmi. Vy ste tam síce boli a hlasovali ste za, ale je fakt, že väčšina poslancov opozície tam nebola. Nezúčastnili sa na hlasovaní. Ako vnímate postoj vašich kolegov? Nemala by byť v takýchto zahranično-politických témach jednota bez politikárčenia? Je ťažko, môžem hovoriť za druhých, môžem hovoriť za seba. Ja som predsedom občianskej konzervatívnej strany, ktorá dlhodobo od svojho začiatku a bez najmenších pochybností presadzuje členstvo Slovenskej republiky v Severoatlantickej aliancii na rozdiel od niektorých iných strán, napríklad Slovenskej národnej strany. A pre nás je to vec prozápadného smerovania Slovenska, hodnotového ukotvenia Slovenska v západnej civilizácii. A preto je len logické, že som ani chvíľu nepochyboval, že budem hlasovať za návrh, aby sa Severoatlantická aliancia rozšírila o ďalšieho člena, ktorý sa hlási k rovnakým hodnotám a ktorý spĺňa kritériá na členstvo v NATO, teda Čiernu horu. Ale predsa len ste v klube SAS a z tohto pohľadu, ako vnímate počin vašich kolegov, z ktorých časť, aspoň podľa toho, čo sme aj pred chvíľou počuli, sa rozhodla, tak povediac, vytrestať vládnu koalíciu? Je to správna príležitosť? Ja som svoj názor dal najavo tým, ako som hlasoval. A mňa sa niekedy pýtajú, že aký je vôbec rozdiel medzi liberálmi a konzervatívcami, teda medzi SAS a OKS, keďže SAS sa hlási k liberalizmu, OKS je konzervatívna. V mnohých veciach máme podobné názory, ale ja sa cítim konzervatívcom napríklad preto, že sú isté hodnoty a určité veci, ktoré sú tak zásadné a tak dôležité, že by sa okolo nich nemalo taktizovať a treba konať podľa svojho presvedčenia bez ohľadu na to, že či tým môžeme vyslať nejaký signál iný alebo nie. V tejto veci zásadnou otázkou bolo, ako sa Slovenská republika postaví k žiadosti Čiernej hory o vstup do Severoatlantickej aliancie. Pán Paška, podľa opozičných poslancov, ktorí sa na tom hlasovaní nezúčastnili, minister zahraničných vecí pán Lajčák neprejavil ako keby záujem o ich hlasy. Oni to vnímali teda tak, že neprídu. Na druhej strane treba povedať, že aj za vládnu koalíciu prišlo len 71 poslancov. To znamená, že predpokladala koalícia, že opozícia príde aj bez predchádzajúcej dohody? Iste predpokladali sme, že opozícia bude zúčastnená na tomto hlasovaní, pretože tak, ako pán Dostal naznačil, prevažne opozičné strany sú tým lídrom, povedal by som, v smerovaní Slovenskej republiky k spolupráci s Severoatlantickou alianciou. A preto nás samozrejme troška prekvapilo to hlasovanie. Na druhej strane treba povedať, že aj to zaradenie tohto bodu ako prvého bodu programu schôdze nebolo celkom najšťastnejšie, lebo najmä v tomto období, keď vo Veľkej Británii alebo v ďalších krajinách sa ozývajú hlasy, že či to rozhodnutie o tom pozvaní Čiernej hory, to na to bolo šťastné rozhodnutie vzhľadom na osobu premiéra tejto krajiny, ktorý má, povedal by som, je obviňovaný, podozrievaný z spolupráce s podsvetím. Takže vzhľadom na tieto veci, či to rozhodnutie bolo správne a mnohé krajiny sa zdržávajú, povedal by som, s prerokovaním tohto bodu, tak sme si mysleli, že aj Slovenská republika mala troška počkať, nemala by byť tým lídrom. A ešte, aby ste zareagovali aj na poznámku, ktorú povedal pán Dostal vzhľadom na postoj SNS k severoatlantickým štruktúram, pretože pán Dostal povedal, že na rozdiel od SNS v prípade SAS je ten postoj jednoznačný, tak ako OKS. Je ten váš? A teda OKS, pardon. No, my rešpektujeme stav, v ktorom Slovenská republika je a hovoríme o tom, že v podstate našim záujmom je formovať politiku Severoatlantickej aliancie tak, aby Slovensko malo zaručenú bezpečnosť a aby sa nestalo nástrojom na vykonávanie politiky iných krajín v tejto strede Európy. A teda aj pri formovaní tejto politiky sa usilovať o to, aby tá pozícia Slovenska garantovala našim občanom bezpečnosť. A naozaj nestali sme sa, tak ako som povedal, nejakým predpolím pre nejaké ďalšie konflikty, ktoré sa budú vytvárať. Treba povedať, že všetky
podobné témy v posledných dňoch prekryla kauza Bašternák. Aj vy osobne, pán Dostal, ste v nejednej parlamentnej rozprave za posledné dni vystúpili najprv s tým bodom, že podľa vás by mal minister vnútra Robert Kaliňák odstúpiť zo svojej funkcie. Kauza má naozaj dynamický vývoj, minister ju niekoľkokrát vysvetľoval aj pred novinármi. Trváte teda na svojom, a keby ste napríklad teraz hneď mali vystúpiť v rozprave, opäť by ste ju začali rovnako? Je to tradícia, ktorú začal pán poslanec Beblavý a viacero poslancov vystúpilo podobným spôsobom. Dnes ma zaskočila informácia, že pán minister Kaliňák ešte nezachytil, že by ho niekto vyzval k tomu, ako aby odstúpil. Tak by som rád využil túto príležitosť a pokiaľ nás pán minister Kaliňák sleduje, tak by som ho rád vyzval, aby odstúpil z funkcie ministra vnútra, pretože nie je prípustné, aby v takejto vysokej štátnej funkcii sedel niekto, kto je podozrivý z prepojenia na organizovaný zločin. A pokiaľ to tak bude, tak budú všetky ostatné problémy, ktorými sa bude zaoberať Národná rada, zatienené touto skutočnosťou. Treba len povedať, že minister Kaliňák to myslel na svojich koaličných partnerov a na premiéra. Pán Paška, naozaj Robert Kaliňák tvrdí, že podporu koalície má. Stále to platí aj v prípade SNS? Lebo včera už prenikli rôzne šumy, že v koalícii to vrie a že aj dokonca niektorí poslanci Smeru sa vyjadrili, že jeho pozícia je už neudržateľná. Treba povedať, že veľmi pozorne sledujeme dianie okolo pána ministra Kaliňáka a vychádzame z toho, že tak pán Kaliňák, ako aj jeho najbližšie politické okolie, majú viac informácií o tejto kauze aj o tom, akým spôsobom je schopný svoju pozíciu brániť. Politická kultúra hovorí o tom, že by sme si nemali odkazovať cez médiá svoje názory, ale na koaličnej rade reprezentuje postoj Slovenskej národnej strany pán predseda, ktorý sa pýta, a ktorý aj na základe teda odpovedí vyhodnocuje proste celé toto dianie a ja som presvedčený, že strana Smer je dostatočne skúsená a za tých 20 rokov, čo sú v politike viacerí tí politici zo strany Smer, ktorí v súčasnosti reprezentujú túto stranu, tak vedia, ako sa majú zachovať a vedia, ako sa majú správať v takých situáciách. Čiže nie je jednota koalície naštrbená v tomto? Máte všetci unizono rovnaký názor? My vnímame túto situáciu ako záležitosť, ktorú si strana Smer dokáže manažovať vo vlastnej režii a rešpektujeme postoje a názory, ktoré dostávame od nich. A keď tvrdia, že si dokážu obhájiť pozíciu pána ministra, tak to rešpektujeme. Tak ešte jedna predsa len otázka pre vás, lebo veď máte na vec aj svoj osobný názor. Môžu byť tie podozrenia vysvetlené dostatočne a dôveryhodne, ak na tomto poste, na čele toho rezortu, pod ktorý spadajú všetky ostatné policajné zložky a tak ďalej, je človek, ktorý je priamo podozrivý? Platí to, čo som povedal v úvode, že nebudem cez média odovzdávať svoje názory a postoje koaličným partnerom. Pán Dostal, ak by bol Robert Kaliňák odvolaný z pozície ministra vnútra, alebo by teda sám odstúpil, bolo by to z vášho pohľadu dostatočné riešenie tejto kauzy? Samozrejme, že to nie je dostatočné riešenie tejto kauzy. Ja si myslím, že pozícia ministra Kaliňáka je neudržateľná. Tie fakty sú také jasné, že chápem, že koaličný partner sa nemôže cez médiá vyjadrovať kriticky na adresu iného koaličného partnera a zachoval nejakú lojalitu, ale nepochybujem o tom, že každý si uvedomuje, že minister Kaliňák nemôže zostať na svojom mieste. Ale to nestačí. Premiér Fico býva v byte, ktorý patrí pánu Bašternákovi. Ak sa toto má diať, alebo toto má pokračovať v rámci predsedníctva Slovenskej republiky v Európskej únii, tak to znedôveryhodňuje celú Slovenskú republiku. A teda nestačí iba to, že Kaliňák odíde z funkcie ministra vnútra a premiér Fico sa odsťahuje zo svojho súčasného bytu niekam inám. Tá kauza musí byť dôsledne vyšetrená. A musia z nej byť vyvodené dôsledky, čo samozrejme nie je možné, pokiaľ je ministrom vnútra Robert Kaliňák. Ja sa teda iba čudujem koaličným partnerom, že si toto nechajú, lebo toto nepoškodzuje iba Smer, nepoškodzuje to iba premiéra Fica, o pánovi Kaliňákovi ani nehovorím, ale poškodzuje to aj koaličných partnerov, ktorí svojim postojom držia pána Kaliňáka stále vo funkcii. Nevníma to Slovenská národná strana ako potenciálne ohrozenie dôveryhodnosti, keď vystupovala po zmene predsedu s tým, že ide do politického boja s čistým štítom? Ako som povedal, vychádzam zo skúsenosti, že strana Smer je, povedal by som, rozhľadená a že vie, pozná okolnosti bližšie a lepšie ako možno opozícia alebo aké sú informácie z médií. A predpokladám, že tá obhajoba
ak budú chcieť, aby pán minister zostal v svojej pozícii, takže bude dostatočne precízna. Pán Dostál, ďalšia téma do parlamentu. Ste predložili novelu zákona o politických stranách a hnutiach. Poslanci ju posunuli do druhého čítania a pravdepodobne sa ňou budú zaobrať ešte na tejto parlamentnej schôdzi. Chcete okrem iného podrobnejšie vymedziť požiadavky na demokratický charakter politických strán a zakázať vytváranie ich ozbrojených zložiek. Čiže týka sa to konkrétnej parlamentnej strany? Týka sa to ochrany demokratického politického systému pred extrémistickými politickými stranami, ktoré sa snažia odstrániť demokratický systém, nahradiť demokraciu totalitou alebo nejakým režimom, ktorý by nebol demokratický. Ja si myslím, že je úplne legitímne a v poriadku, ak demokratický politický štát alebo demokratický štát povie, že nesmú v rámci legálneho právneho systému existovať politické sily, ktoré sa otvorene usilujú o likvidáciu systému založeného na liberálnej demokracii a základných ľudských právach a zakáže existenciu ozbrojených zložiek, čo je charakteristický znak totalitných a extremistických politických strán, ako bola Hitlerová NSDAP a jej oddiely SS a SA, alebo komunistická strana Československa a jej ľudové milície, ktoré boli zneužívané na likvidáciu demokracie a na fungovanie totalitného režimu. Čiže máme teraz v parlamente takú politickú stranu, ktorá by podľa týchto kritérií nevznikla, respektíve sa tam nedostala? Máme v parlamente politickú stranu, ktorá je veľmi blízko takejto charakteristike. A ja netvrdím, že ak by bol schválený ten zákon, tak automaticky by bola Kotlebová strana, alebo o nej je reč zakázaná. Ale museli by sa by dávať väčší pozor na to, aby sa prejavovali otvorene protidemokraticky. A nemohli by napríklad použiť príspevky zo štátneho rozpočtu na zriadenie nejakej domobrany, ako to predčasom bolo avizované, čo by mohol byť veľmi nebezpečný precedens, podobný tomu, ako keď komunisti mali ľudové milície a vo februári 1948 zakrútili demokracii krkom. Pán Paška, to bol jediný zákon opozície, ktorý v máji prešiel, ale mimochodom zmenu zákona o politických stranách chce aj Slovenská národná strana. Predseda strany Andrej Danko už zhruba pred približne dvomi mesiacmi hovoril o výhradách taktiež voči súčasným pravidlám, ktoré umožnili prekročiť brány parlamentu nielen spomínanej ľudovej strane Naše Slovensko, ale aj iným stranám, napríklad Smerodina, Borisa Kolára či obyčajní ľudia Igora Matoviča. Znamená to, že Slovenská národná strana chce definovať aj minimálne počty členov a stranické štruktúry? Slovenská národná strana by chcela, aby sme si zadefinovali vlastne princíp, čo je politická strana, čo je to, aká je to organizácia, či tam môže mať nejaké ozbrojené zložky, alebo nemôže mať ozbrojené zložky, alebo ako má fungovať, ako má nakladať s finančnými prostriedkami, ktoré dostáva od štátu a od občanov Slovenskej republiky, či ich môže používať na vyzbrojovanie, alebo či ich môže používať iba na administratívnu, prípadne propagáciu a podobne. Takže z tohto pohľadu tú diskusiu vnímame ako širšiu a myslím, že to, ako to naznačil pán Dostal, ide o riešenie do budúcnosti, pro futuro. Tieto voľby máme za sebou a rešpektujeme stav a nominácie, ale aj výsledky volieb. A budete chcieť teda definovať minimálne počty členov a stranické štruktúry? Veľmi radi by sme túto diskusiu otvorili, pretože si myslíme, že tak politická strana, ktorá možno ako pôsobí jedna z týchto súčasných politických stran, ktorá má 4 členov, že to nie je štandardná alebo typická politická strana, pretože so 4 členmi nemôže povedal by som, vytvárať regionálne štruktúry, funkčné regionálne štruktúry. Ale ďalším problémom je napríklad aj nakladanie s politickými stranami. Viete, že si niekto môže kúpiť politickú stranu, pretože na založenie politickej strany potrebujete podporu do občanov, podpisy do občanov. A keď niekto si založí politickú stranu a potom ju predá, tak tá politická strana by nemala byť po predávaní svedomia tých ľudí, ktorí podporili svojimi podpismi, vzniká založenie tejto strany. Ale proste tá politická strana by mala byť naozaj viazaná na nejakú ideológiu a proste na nejaké politické línie. To by si žiadalo samozrejme hlbšiu diskusiu, ale ostaňme pri tých argumentoch, ktoré doteraz odzneli. Pán Dostal, ak si koalícia, respektíve SNS, bude chcieť v tom vami predloženom zákone presadiť aj napríklad definovanie počtu členov strany alebo stranické štruktúry, stiahnete zákon alebo ho necháte v parlamente? Považoval by som za veľmi nešťastné, keby sa poslanci vládnej koalície pokúsili do toho návrhu zákona dať veci, ktoré nie sú predmetom takého konsenzu, ako je, povedzme, to súčasné znenie, ktoré môže byť predmetom ďalších debát, týkajúcich sa konkrétnych formulácií.
ale ak by tam išli veci, ktoré by išli nad rámec a ktoré by z môjho pohľadu boli na hrane ústavnosti, lebo by obmedzovali právo občanov združovať sa, vrátane združovania sa v politických stranách, to je právo, ktoré je garantované ústavou. A myslím si, že nie je žiadny dôvod na to, aby štát hovoril stranám, že koľko majú mať členov, aké majú mať regionálne štruktúry, ako môžu meniť tie orgány. A kupovaniu strán podľa mňa nie je možné zamedziť nejakým legislatívnym opatrením, tak ako strana, keď nebude mať túto možnosť, no tak si najmä brigádinkov, ktoré zozbierajú tie podpisy. Toto je podľa mňa nejaké sociálne inžinierstvo, lebo nič z toho to neohrozuje demokratický charakter politického systému. Čiže v tom prípade by ste to stiahli? Čiže, ak to mám skrátiť, teda ak by tam boli veci, ktoré by boli pre predkladateľov nepriateľné, tak to stiahnem. A pán Baška, len veľmi krátku reakciu vás poprosím. Ak by to pán Dostal stiahlo v prípade, že vy by ste tam chceli presadiť tieto body, prídete s vlastnou novelou? Samozrejme, je jeho právom rozhodnúť sa o tom, že či návrhy, pozmeňujú si návrhy, doplnky, ktoré budú, ak by boli prijaté, ak by vstúpili do toho jeho návrhu, tak stiahnuť svoj návrh. Skôr myslím si, že pre nás bude užitočná diskusia. Diskusia na túto tému, aby sme videli, aké sú postoje o tých politických stranách. A podľa toho, čo budeme vidieť, aká bude odozva od ostatných politických stran, a keď budeme vidieť, že naše návrhy a predstavy sú zmysluplné a majú podporu, tak ak pán Dostal stiahne svoj politický, teda svoj návrh, tak pôjdeme svojou cestou. Páni, ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.